Priatelia pohodiaci, vítam vás pri ďalšom dieli našich rozhovorov s úspešnými, zaujímavými novomešťanmi. No a mojím hosťom je fashion dizajnerka, alebo módna dizajnerka, aby sme to povedali správne po slovensky, Jana Koncová-Böhmová. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, ďakujem, že ste ma pozvali takto k vám. Teší ma to veľmi. Priatelia, ja som si Janku všimol kvôli veľmi zaujímavému módnemu oblečeniu, teda, ako som už spomenul. A tak mi to nedalo, musel som pozvať. Mimochodom, ale ja ťa poznám aj zo základnej školy. Chodila si teda ako o nejaký ročník vyššie. Áno. Sme novomešťania všetci. Presne tak. Janka, to tvoje oblečenie. Dostaneme sa k tomu postupne. Najprv mi povedz, ty si nejak vyštudovaná fashion dizajnerka, alebo čo je tvoj odbor? Áno, mám vyštudovanú odevnú priemyslovku v Trenčine, takže tam je základ tohto vlastne môjho koníčka, aj práce, aj vlastne celý život som v tom od malička. Veľa ľudí ale má také, že niečo vyštuduje, ale nakoniec to nerobí. Ty si od začiatku vedela, že chceš robiť oblečenie? Nebolo to tak. Vlastne ku krajčírstvu, alebo teda k šitiu ma doviedla mama, ktorá vlastne x rokov dozadu, kedy nebola taká veľká ponuka všetkých oblečení, boli sme dve sestry doma, takže mamina veľa šila a my ako deti sme vlastne pri nej tak ako pobudli a skúšali sme, ona teda na starej veritaske mi ručne a špendlíky a šili sme. No a potom vlastne v centre voľného času som chodila na krúžok, kde sme šili pre barbiny vtedy. No a tak to ako si so mnou vyšlo, až teda prišla stredná škola, že chcem to robiť. Tak prvý rok som sa teda nedostala, lebo bol prechod 8-9 ročník v tom roku. A ďalší rok som si teda splnila ten svoj sen, že dostala som sa na vysnívanú školu, ktorá ma bavila. Boli sme veľmi dobrý kolektív a išlo to tak nejak ruka v ruke, bez nejakých ťažkostí, úplne to bolo super. Takže teda tie začiatky sú u mamičky, u ktorej sa inšpirovala a potom po škole ty si hneď začala robiť svoju značku alebo si robila niekde inde? Nie, po škole prišli materské povinnosti hneď, vlastne aj v priebehu školy, takže tam som odbočila od šitia až teda k cére, ktorá už má dneska 22 rokov a tak jej som sa venovala. Popri tom som šila aj pre ňu, lebo tiež som si chcela tak vymojkať a aby bola pekná ako dievča. Potom som robila ďalšie práce, ktoré boli úplne mimo krajčoviny alebo teda módy. No a až teda na poslednej materskej som začala opäť, vytiahla zaprašený stroj a sadla, to bolo pred 8 rokmi, sadla som si za mašinu. Toto je veľmi zaujímavé, pretože veľa ľudí má, dajme tomu, nejaký sen, odbočí od neho. Tak by ma zaujímalo, že prečo si robila tie iné práce a potom ad 2 bude, prečo sa rozhodla, že budeš pokračovať v tom svojom sne? No, ako mladí rodičia sme proste potrebovali peniaze na živobytie a proste bolo treba ísť do klasickej práce, ktorá živí rodinu a tak, takže to bolo tak, že nezanevrela som vôbec na toto povolanie, ale proste situácia bola taká, že bolo nevyhnutné ísť do klasickej práce a toto. No a potom teda hovoríš, že pri tej ďalšej materskej si sa rozhodla, že budeš pokračovať v tom svojom sne. A tam bol, kde ten zlom? No ja som sa nerozhodla, ono si to samo mňa vybralo, lebo vlastne tretia dcérka sa narodila veľmi malička. A všetky veci boli strašne veľké a mňa to iritovalo, že proste nemôžem nič na ňu zohnať, ako na také malú liškavé babatko. Tak som si povedala, dobre, Jana, sadaj za mašinu, opraš svoje vedomosti. Tak som vytiahla starú mašinu, čo mi mamina ešte neviem koľko rokov dozadu kúpila. Vystrihla som prvý pokus. Zle to bolo. Druhý pokus, už to bolo lepšie. No a takto vlastne som ješila doma v rámci materskej
No a keď sme začali chodiť von do parku, že jej, a jak máš ty pekné tričko a čiapku a čelenku a urob aj mne. A takto sme sa vlastne s dievčatami v parku medzi sebou, že tá potrebovala čiapku, tá potrebovala to. No a už potom to tak ako si ma oslovovali už aj cudzí ľudia, vlastne cez sociálne siete a si hovorím, že už by som to mohla tak nejak oddeliť, že teda môj súkromný profil od tohto, lebo už toho bolo ako si mnoho, aj cudzí ľudia a tak, tak som si povedala, že teda vytvoríme stránku, značku, niečo, pod čím by som to tak mala akože separe. A no a vzniklo to, čo vzniklo. Od toho zlomu, kedy si poviem, že začnem to teda separovať. No dobre, a teraz tie inšpirácie, kde si čerpala, pomáhal ti muž s tým, áno, mal si nejaký, kto hovorí v tom žargóne, ja to nemám moc rád, ale brainstorming, áno, a tak, alebo ako? Ja som si sadla za počítač, napísala som jeden jediný názov, vymenila som klasický fond vo Worde za nejaký, neviem aký, a vlastne to bol začiatok. A vlastne všetko som išla tak nejako pocitovo. Nemám ja nejaké také, že veľké prípravy alebo niečo. Proste mňa niečo napadne, ja si to nakreslím. Vidím nejakú zaujímavú látku, tak si ju odfotím, nechám si ju niekde odloženú a potom vlastne príde to, že a poviem si, aha, len tam som videla to, toto sa mi tak. A v hlave to tak nejako poskladám, sadnem za papier, nakreslím, spravím strih a idem. Proste nemám ja nejaké také, že marketingové plány alebo niečo. Proste ako to ide, tak to ide a robím to tak pocitovo. Nemám. Tak ono to tak všetko vlastne išlo aj pocitovo, že boli tu najskôr čiapky, potom sa k tomu pridali trička, potom teraz dospelácké veci, takže ono to tak nejak ide. Áno, samovolne. To som sa chcel opýtať, že či ty robíš len pre detičky, alebo máš aj pre dospelých? Nie, nie. Ja mám širokú škálu zákazníkov. Či sú tak, aj muži, ženy? Všetko, áno, áno. A z tých, toto je napríklad, to si robila ty, áno? Vlastne komplet. Okrem topánok, to som sa ešte nenaučila. Tu máš ešte, čo to je, mikina, alebo? Taká, vestička. Aha, aha, aha. Môžem si to pozrieť? Takto? No teda to, áno, áno. Takže ručne robené všetko, áno. To znamená, že ty robíš doma pri zástrojom. Áno. Čiže ja som taká multifunkčná osoba. Čiže od návrhu cez rysovanie, strihanie, šitie, až teda potom nejaký marketing cez sociálne siete, podaje na pošte, a komunikáciu s ľuďmi, takže také. No dobré, a napríklad tie mužské modely, to ti muž nejaké ako stojí, alebo jakým spôsobom robíš tie mužské? Ženské to je jasné, hej, tak, lebo ty si žena, máš dcery teda, hej, ale a mužov jakým spôsobom robíš? Tak buď to teda skúšam na manželovi, alebo priznám sa, že pánsku kolekciu veľmi málo, je tam zo pár teplákov a nejakých tričiek a väčšinou sú to objednávky, že to ide priamo na daného pána, ktorý si to vlastne objedná a podľa jeho rozmerov mu vlastne spravím na zákazku jeho tepláky, lebo veľa mojich zákazníkov sú ľudia, ktorí sú chudí s dlhými nohami, kedy im klasická konfekčná veľkosť nesedí. Sú to deti, ktoré sú buď gulatučké a krátke nožičky, alebo sú proste vysoké, dlhé nohy. Takže aj takúto zákazkovú výrobu vlastne mám pre ľudí, ktorí si nedokážu v klasickom obchode vlastne kúpiť. Ešte sa opýtam, lebo ma napadá tak viacero otázok, čo by som chcel vedieť, ale tá prvá, akým spôsobom si vyberáš látky a odkiaľ? No, látky, to je moja tak srdcovka, že kvalita, proste certifikáty pre deti, pre dospelých. Vyberám látky, mám už teda
skúsenosti, mám dodávateľov, ktorí sú mi po chuti, po vôli, majú kvalitné materiály, takže tam ja radšej si priplatím za tú kvalitu, ako by to malo byť proste nejaký šunt. A ty už máš napríklad tieto nohavice, áno, tak ty už vieš presne aj, ako by mala vyzerať látka, alebo si robíš strih a potom, keď nájdeš látku, si povieš, oh, toto by tam sedelo. Toto je to, čo som hovorila, že ja niekde zbadám nejakú látku, buď si ju teda kúpim, alebo si ju niekde odložím a kreslím si a zrazu mi poviem, že a toto piko som videla desi, vyskúšam to. Tak. Ak ju mám doma, tak ju proste vytiahnem niekde tam zo zadu, zo skrine, rozložím, ušijem a poviem si, že dobre je to. A keď sa mi to nepáči, tak si poviem, že toto nie, vytiahnem inú, lebo pri tom šití to chytí človek miliónkrát do ruky a už to vidí, že či to bude OK alebo nie. A tak ušijem z druhého. Alebo sú aj také, že mám vlastne jeden strih nohavíc a sú v troch rôznych materiáloch. Napríklad aj tieto sú tak, že sú vlastne aj z jednofarebnej teplakoviny, kedy je to vlastne taká športovo elegantná nohavica, kde tu sú vlastne čisto elegantné a ďalší materiál je vlastne taký už hrubší na jeseň. Takže hrám sa s tým, tie varianty sú proste neskutočné množstvo ich je a dá sa s tým veľmi pekne pohrať a moja predstavivosť proste ide a ja idem s ňou, tak. Odhliadnuť od toho, že sme v nejakom akože rovnoprávnom svete, predsa len žena má iné životné udalosti vo svojom živote ako muž. Áno, a teraz ty ako matka mi vysvetli, ako si stíhala teda popri tom venovať sa tým detičkám a ešte rozbiehať to podnikanie. No to som proste ja. Ja nedokážem sedieť, takže deti keď spali, tak niekto spal s deťmi a ja som šila, strihala, kreslila a venovala sa tomu, čo ma vlastne bavilo a teda baví. A po nociach, keď babička vozila... Babička pomáhala teda, áno? No jasné, keď bolo treba, tak áno. Však na to ich máme, nie? No a dajme tomu, že akým spôsobom sa k tomu postavil aj pán manžel? Ja si myslím, že on bol spokojný, lebo však keď je žena spokojná, musí byť aj muž spokojný, takže... Myslím aj tak, že či pomáhal nejakým spôsobom, alebo že či on dotvára nejakú tú značku? Alebo on je taký tichý, áno, tichá podpora a pozorovateľ, samozrejme, čo sa týka tých technických vecí, lebo teraz plánujeme e-shop, takže s tým mi veľmi pomáha, lebo počítač a tieto všetky veci sú mi blízke, ale nie až tak ako jemu, takže toto teraz má on na starosti, takže čo vie, to mi pomôže. Teda gombíky našívať, to nie, ale tak keď je treba, tak pomáha všetkým. Akým spôsobom sa ty zabávaš? Čo je tvoja zabava? Je to tá práca, alebo máš ešte nejaké iné hobby? Jaj, no. Moje hobby, aj moja práca je moje hobby a neskutočne ma to baví, takže... Čiže ja chodím do práce sa aj zabávať, aj niekedy mi... Už aj to, toho je mnoho, ale ja som bežec, rada cvičím, prechádzky s obsom, s rodinou, proste to je taký pohyb, to je moje ďalšie hobby. A ešte sa vrátim k tým deťom, ako keby, alebo to súvisí s touto témou. Zapájaš ich do toho procesu nejakým spôsobom? Alebo... Áno, oni sú moje najväčšie kritičky, že mama, toto nie, ale toto je dobré. Nosia moje oblečenie, pomáhajú mi, modelky mi robia, takže tiež ich tak nejako zapájam do tohto. Myslíš si, že z nich vyrastú nejaké modné návrhárky, prípadne modelky? Myslím, že asi nie. Lebo pritom vyrastajú, vieš, že vidia ťa kresliť a tak, že či ich inšpiruješ aj na to? To neviem, ale ako bola by som rada, keby niektorá z nich v tom pokračovala, alebo možno keby to mali ako svoje hobby, že by si vedeli niečo. Ale
myslím si, že najstaršia dcéra, tá študuje veterínu, to je moc ďaleko. Stredná teoreticky by mohla, tá najmenšia. Uvidíme. Biznis je, keď bude mať niektorá chuť sa do neho pustiť a pomôcť a zapájať sa. Dvere majú otvorené, budem veľmi rada. Akým spôsobom vnímaš ten podnikateľský priestor na Slovensku? Ojojoj, no. Je to zložité, ako asi so všetkým, ale tak keby to bolo ľahké, všetci by to robili, že? Takže beriem to tak, že každý máme tú svoju cestu, každý máme ten svoj sen a proste nie je cesta len rovná, je aj kľukatá. Ideme si za svojím, no. Čo bola napríklad najväčšia prekážka v tom tvojom sne, keď si ho realizovala? Čo ťa tak naozaj zastavilo alebo donútilo zapremýšľať nad tým? Myslím, že nejaká taká úplne že vážna nejaká prekážka tam asi ani nebola. Nehovorím, že neboli také malé nejaké cuknutia, že a už mám toho plné zuby a už ne. Toto sa mi... To už nie, ale proste človek sa vyspí, je unavený, keď je veľa aj práce, že večer robím. A to už je potom také, že človek to pustí a keď sa nedarí, idem si zabehať, vyvetrám si hlavu, prídem domov kľudná, nová myšlienka a ideme, sadneme, pokračujeme ďalej. Takže ako, asi nebol žiadny taký nejaký vážny zádrhel, že by som si povedala, že nie. Každý biznis alebo všetko prakticky má určitý vývoj, či už dopredu alebo dozadu ten človek ide tým životom. Ty už si spomínala ten e-shop, ale aké sú napríklad tvoje plány do budúcnosti? Joj, no moje plány, to bolo nadlho, ale tak ideme krok po kroku. Chcela by som sa posunúť teda tým e-shopom trošku bližšie k tým ľuďom. Nie len teda na tých sociálnych sieťach sa propagovať a chcela by som si nejakú dielničku spraviť takú aj so showroomom a tak, takže mám v hlave zo pár takých všelijakých nápadov a dúfam, že teda postupne sa mi ich podarí naplniť. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. A ja ďakujem. Priatelia, tak to bola ďalšia Novomešťanka. Ako môžete vidieť, tie sny sa nedajú plniť len v Amerike, ak sa hovorí, že americký sen alebo tak, ale dajú sa splniť aj u nás na Slovensku, prípadne vyslovene v Novom meste nad Váhom. Priatelia, ako som povedal, ďalší host, ten už je za nami a ďalší pred nami. Budem sa na vás tešiť opäť o 2 týždne. Majte sa, dovidenia.